Takže ahoj ľudia, vítam vás pri dnešnom videu, som tu spolu s Flokym a dneska Flokyho budeme obliekať podľa čísel, ktoré ste nám napísali. Všetkým, ktorí nám poslali nejaké čísla, ďakujeme a poďme teda na to video. No ja to tu mám akože zapnuté, ale mne strašne zdervozuje tá hudba, ja to musím vypnúť. Takže tu máme nejaké čísla, ich tu 5 myslím. A pojdeme sa na to teda pozrieť. A ešte som vám zabudla povedať, že také oblečenie, ktoré túto bolo, tak vlastne toto, čo teraz bolo, takéto čierne napríklad. Takže aj toto, čo teraz bolo, no tak proste nemôže to tam byť, lebo Floky proste vyrástol a tí, ktorí to tu napísali, tak ako neviem, čo budem robiť, lebo Floky, jakže ho z toho, proste on sa mi nechce z toho vyzliecť ani do toho obliecť a ako ja mu nechcem zlomiť nohu ani nič. Takže poďme sa pozrieť na toto prvé číslo. Takže prvá štvorka, poďme sa na ňu pozrieť. Takže toto mám všetko to oblečenie. Jo a potom tu pridávam aj toto. Počkať. Takto. Ok, sa mi to spojilo so sukňou. A tá sukňa je aj tá štvorka, takže ju rovno vyberiem. Tento oblek, tak ten potom môžete aj písať. Takže to môžete tam nejaké číslo. A toto bereme. Floky, tu máš sukňu. Ok, zaujímavé, čo z toho to bude. Ďalšia je peťka. Toto nepochopím. A spadlo mi tu toto. Floky, nesiem ti tvoje nový kolobúk. Ok, budeš ho nosiť takto. Ďalšie sedmička. No, zistila sme, že tá sedmička bolo vlastne to čierne oblečenie. Takže to tam nemôžem dať, takže poďme rovno na tú osmičku. On to mal byť toto oblečenie, ale kde to je? O, tu je to. Floky, tu máš motýlika. Poďme na to. Floky, mohol by si sa prosím postaviť? On to má iba takto na jednej nohe a ja mu to neviem navliecť, tú sukňu. Flok. Aha. Ok, nejako som to Flokovi dala. A ideme na ďalšie čísla. 10, 11, 15. Ok. Nestihla som desinku, takže idem na tú 15-ku. Tak. Myslím, že to oblečenie mu nerobilo žiadny problém. Kam zmizol tento pes? Čiže, kde je? Super Floky. Netrafila som sa. Prečo je to na zemi? Ok, ideme na to. Floky! Floky, ideš sa oblíkať? Flok, ideš? Takže asi takto to vyzerá a toto tu ignorujte, lebo on sa mi to zlomilo. Ok, takže môžete písať ďalšie čísla a dajte like pre Bard 2, lebo ešte nejaké čísla nám zostali, takže tiež určite natočím. A tiež môžete napísať aj vy nejaké čísla, o ktorých si myslíte, že by sa Folky mu hodili. Toto je skôr taký vianočný outfit. No, keby toto nebolo zlomené, by to mohlo, že bolo aj lepšie. Takže ospravedlňujem sa tomu, kto to napísal, ale Floky. Takže keď tak kliknite si na toto video, dajte tu like a môžete tu napísať čísla a pridať sa to k ľuďom, ktorí tu už nejaké čísla písali. A možno môžete byť aj v ďalšom videu. Takže ahoj!